V roku 99 bola ešte Martina Šinkovičová rozvedenou maminou jednej céry a volala sa Bartošíková. Ide vláčik. Heňa Miškovicová bola tiež rozvedenou maminou jedného syna a dovolíme si tvrdiť, že so vstupom 14 rokov sa... Nie, ja nejdem, ide tvoj vláčik teraz. No ide. O ťažkej havárii a smutnosti sa mu vtedy ani nesnívalo. Jaký veľký vláčik. Sa určite nesnívalo, že bude ministrom, ale možno sa mu snívalo o Helene Húbkovej. Pozor, helikoptéra havarovala. Randenie s krajcerom a narodenie ich spoločného syna Danka. Aj takýto bol človek v roku 1999. Odkedy sa ste odkrúcaní zasnú dlho s priateľkou Media. Teraz môj odíde. My sme to exkluzívne pre divadlo Smotánky vypatrali. Olympiána Nové Zdanie, ktoré zo Šachmanovia Zapetnárika, už bez Zapetnárika, ale napríklad ministrom kultúry Marekom Haďaričom, ktorý sa takto vyboskával s Monikou Kozalovou, ktorá s Beďom rozprávala pred jeho smrťou ako posledná. Pomalecky šéf divadla Karol Čálik, ktorý si takto zaflirtoval s herečkou Janou Mieskovskou, dozvedíte sa, je šťastný, že máme slovenskú verziu Parížskej Olympie. Toto bolo tiež populárne už pred rokom, keď Jožko žil. Teraz si pozrite 5 umelcov, ktorí uspievali. Raz sa mi to stalo. A dokonca nedávno som spala. Čo to je? Vstáť, alebo čo? Večer moderovala a spievala Elka Pavlíková. Tej robí veľkú radosť dcéra, ktorá krásne spieva a už zaznamenáva prvé úspechy. Ja už nemám slom. Už nemáš, si vyložil náklad? Áno. A príde autobus pre pasažierov, pre cestujúcich? Áno, teraz ide baterku. Baterku ide naložiť? S bagrom? Tak pozri. Ne. Ťažký náklad. Musíš ísť pomaly do zakrúty potom. Adam spadne. Bum. Si nacúvať. Pretože ona je skromná, pokorná, tichá, veľmi úsmevná. Ťažký náklad, vieš? Lika je úžasná osôbka. A škoda, že ju zapomínate. Škoda, Boris, ty ukážka by bol vážny redaktor. Mariana Ďurianová mierí opäť na televízne obrazovky. Na nedávne nakrúcanie džinglov zvolila čierny outfit s lesklými akcentami a metalické tenisky. Doplnila trnetavým tónom. Mariane sa mimoriadne hodí aj nový strih vlasov. Gratulujeme. Ideš vyložiť náklad? Navyše jej na krásne neuberajú. Na akcii, ktorú organizovala, zažiarila v dlhej čiernej róbe, obzvláštnenej cykloménovou maľbou. My by sme však najviac vyzdvihli Ivaninu krásnu tvár s dokonalým make-upom a jednoduchým účesom. A nakladaš druhý, nakladaš budovu? A už mám naklad. Máš naklad, dobre, môžeme ísť ďalej. Tutut. Je doplnila klasickým sakom a špicatými lodičkami, v čom vynikla aj sexy postava. Gratulujeme. Zuzana Poláková sa kedysi hrdila titulom najsexy poslankyňa nášho parlamentu. Na nedávnej akcii sa objavila... Pozor, tutut. Musím cúvať, počkaj. A už choď tu restavu. Tu parkujem. Ja idem. To vychodiť ešte. Dobre. Tak, tam je...